Dámy a pánové, krásné dopoledne přejeme. My si tady s dovolením vezmeme naše taháky, které jsme si pro vás nachystali na úvod. Já jsem Tomáš. Já jsem David. A my vás vítáme u historicky prvního natáčení před publikem našeho pořadu Birdcast, který byl tady uveden jaksi. Co bys k tomu řekl? Jsme rádi, že jste přišli. Doufám, že i diváci na YouTube nebo po případě na Spotify, pokud se nás pustí, myslím, že i takhle živě bychom to tam mohli dát, tak přejeme vám pěkný poslech, pěkný video a jsme rádi, že jste zavítali do našeho provizorního studia, které se vlastně neliší moc od toho, kde skutečně normálně natáčíme. Že natáčíme ve stole a kde prostě na druhé straně se nachází nářadí a grill a podobně, zatímco na druhé straně normálně green screen, tak jsme tady provizorně udělali náš banner. No a my už se asi můžeme vrhnout k tomu, kdo je dnešním hostem. Dneska vás čekají 2 podcasty, jeden právě teď, druhý v 16:00. Tady na stejném místě, hosty vám neprozradíme, na ty si budete muset počkat. A rádi bychom vám chtěli připomenout, abyste nezapomněli sledovat naše sociální sítě, YouTube, Instagram, Facebook. Popřípadě si můžete i podívat na naše podcasty, jak už jsem říkal, na Spotify. A více informací o nás, popřípadě jak nás podpořit, najdete na www.prna.cz. Teď myslím, že se můžeme dostat k dnešnímu hostovi. Že by už konečně. Přichází doktor sociální práce, majitel agentury Hektor, která bude mít ještě dnes program, o kterém si určitě popovídáme, šermíř, kaskadér, organizátor rytířského festivalu Rottenstein. Dámy a pánové, Bystrik Holeček. Ahojte. Čau. Ahoj. Ja doktor sociální práce je fakt ještě asi lebo. Takže ještě jednou, vítej tady. Ďakujem. A My se do toho můžeme pustit. Tak, informace pro diváky. Náš host je ze Slovenska, pokud to říkáme dobře, teď žiješ v Trnavě. Presne tak celý život. Přemýšlel jsi někdy o tom, že by si se přestěhoval do nějaké jiné země, kde je třeba ten šerm více populární? Ne, nikdy. Ja tu mám v Trnave rád, aj máme tam celú firmu, všetko, čiže na tým som nikdy neuvažoval. Protože pokud víme, tak jsou třeba italské školy šermu, německé, tak nikdy tě nelákalo víc třeba do toho jako prolnout a někam třeba buď do té Itálie na delší dobu nebo do Německa. Nikdy. vystudoval si obor sociální práce. Jak ses dostal k té historii a potažmo k tomu šermu? Tak ono to bolo tak, že kamarádi, ktorí sme boli okolo, keď som mal asi 15 rokov, alebo až 14, oni 15, tak sa založila šermárska skupina v Trnave, kde to tak nejak začalo celé fungovať a to bol vlastne taký ten prvý krok, kde som sa vôbec dostal k historickému šermu. Potom som odišiel zo Slovenska, že som 4 roky v Portugalsku a keď som sa vrátil späť, tak sme si založili akoby druhú skupinu, ktorá sa venovala tomu šermu scénickému. A potom po vysokej škole začal som rozmýšľať čo so životom a tá skupina bola už tak rozbenutá, že sme mali celkom dosť vystúpení a som povedal, že OK, tak skúsme sa tým živiť a vlastne popri doktoráte som sa založil agentúru a už sa to potom nabalovalo postupne až do dnes. Já se jenom ještě teda vrátím k tomu, ten obor sociální práce, aby jsme jako vysvětlili, ať už divákům nebo aspoň mě teda, co to jako vlastně... Áno, nemá to nič spoločné s históriou, ani s tým, čo vlastne teraz robím. Sú to vlastne všetky sociálne služby a práca s vyčlenenými skupinami spoločnosti, ako sú bezdomovci, drogovo závislí a všetky tieto obory. Vlastne moje zameranie bola práca s ľuďmi bez domova a ja som s nimi robil počas celého štúdia, to znamená 9 rokov, aj bakalára, magistra až po doktorát. A bola to taká škola, ktorá ma bavila. Čiže preto, a keby som robil toto, čo robím teraz, tak by som sa asi tým aj ďalej živil ako profesionálny sociálny pracovník, ale začal som robiť toto a už sa nechcem k tomu vracať. Ty už si to vlastně zmínil, jak si vytvořil tu vlastní agenturu. Bylo to na nějčí popud, nebo tě to napadlo samotného? Nie, ono to bolo vlastne... Bolo tak nejak spojené aj so školou, že u nás sa studuje bakalár, magister a potom sa dá pokračovať ďalej, neviem, tak je to asi aj tu. A v podstate potom magistrovi ja som išiel na doktorát, lebo to je taký super prechod, že nie si moc škole, dostávaš štipendium, čiže máš v podstate fajn život a vieš si rozbehnúť nejaký biznis. A už sme boli v tej bývalej skupine mojej, ktorá bola kompania trenérskych žoldnierov, na takom leveli, že dalo sa začať tými vystúpeniami možno aj živiť. A tak som si povedal, že OK, skúsime to a zároveň som mal nejakú tú istotu príjmu z toho doktorátu. A tak som si postupne založil teda agentúru, začal mi chodiť na vystúpenia, potom sme mali jedného zamestnanca, potom som ja skončil školu, bol som druhý, potom kolega prestal práci tretí, až teraz nás je vlastne 7 fulltimerov a 60 ľudí na zmluvy. Ty jo.
Je hodně náročné věnovat se tomu šermu, u tebe můžeme říct už na profesionální úrovni. Kolik třeba zabere času ten trénink úplně třeba od začátečníka už někomu, kdo se tím může živit? Tak ja šermujem od 15, mám 38. Takže asi toľko. Ale my, ako môžem povedať, že ako to funguje u nás vo firme, že aby si možno mali takú predstavu, kde máme interný fencing team, ktorý sa skladá z nejakých 12 ľudí, čo znamená, vieme spraviť akoby dve skupiny, aj tento víkend sme tu a druhá skupina je niekde inde. A ako sa dostať k nám do týmu, máme vlastnú školu šermu, ktorú vlastní kolega a človek vlastne ide do tej školy šermu, je tam rok minimálne a potom, ak má nejakú tendenciu alebo chce ísť robiť scénický šerm, tak a je fajn, ale že vidíme tam, že OK, že má to nejaký zmysel, aj s ním je pohybovo zdatný a tak ďalej, tak si ho vyberáme do toho nášho interného Hector Fencing týmu a tam vlastne môže začať po tom roku s nami trénovať a v podstate po 2 rokoch, tým pádom má rok v škole, rok u nás tréningu a potom pomaličko zapájame do vystúpení. A čo sa týka možno, že rozsahu tréningov, tak naši fencery trénujú dvakrát týždenne po hodine a pol. A takisto teda škole šermu majú taktiež. Čiže ak niekto robí aj školu šermu, aj náš interný fencing team, tak v podstate má 4 tréninky do týždňa. Čo je naozaj dosť. Ta škola šermu, tu máte taky nějak jako na starosti, nebo přemýšleli jste o tom nějakou... Hej, školu šermu má Martin Tibenský, čiže akoby môj zástupca vo firme. A on založil spolu s agentúrou a je to vlastne taká naša liaheň ľudí, odkiaľ si potom vyberáme ľudí, pretože naša činnosť nie je akoby len šerm, ale sú to ešte rôzne aktivity, rôzne eventy, historické a tak ďalej, plus film, reklama. Čiže odtiaľ ako my čerpáme ľudí, ktorí možno keď aj nechcú šermovať, tak chcú si mať nejakú zaujímavú brigádu, čiže odtiaľ to čerpáme, čiže škola je jeho patrí, on tam vlastných trénerov a je to vlastne naša liaheň ľudí, z ktorých si vyberáme či už na fencing, či už do turnaja ako panošov, alebo na úplne iné brigády pri filme a reklame. Jak vás vlastně napadlo tu školu se založit k tomu? Nebo to bylo automaticky, že když už jste založili agenturu, tak rovnou i k tomuto školu? Nebo... Tak bola to akoby taká, že keď tá agentúra vznikala, tak vlastne prvý zamestnancom bol iba ja, akoby môj zástupca Martin ešte učil na univerzite, keďže on je doktor histórie a v podstate tiež hľadal nejaký pasívny príjem, ktorý by vedel mať, alebo aktívny, pasívny popri tej práci, lebo predsa len tá agentúra nebola, že hneď zarábala veľké peniaze, to nie je teraz, ale že nebolo to proste tak, že zrazu nás to môže všetkých živiť. Čiže Martin akoby videl to, že bavil ho šerm, bol v ňom fakt, alebo je v ňom fakt dobrý, patrí naozaj k svetovej topke a v podstate OK, že založím školu šermu, kde aj ja si budem vychovávať ľudí do tej skupiny, pretože problém skupiny na Slovensku, neviem či aj v Čechách, je to, že starnú postupne. To znamená, ľudia sú tam stredná škola, vysoká škola, potom si zarobia rodiny a vlastne odchádzajú. A toto je ako taký nejaký nástup, že my stále dokážeme mať nových ľudí a znova si vychovávať a stále si to akoby živíme a máme stále takúto čerstvú krv. Čiže tá škola šermu je celý Martinov projekt a bolo to vlastne takisto jeden z pasívnych príjmov, ktorých má. A teraz je to skôr také, že to je niečo, čo my potrebujeme, aby sme mali ďalších ľudí pre firmu. Samozřejmě o té agentuře to bude jako už je vlastně jako téma tohoto rozhovoru. Proč zrovna agentura? Ostatní, nebo aspoň co většina těchto skupin, tak si dává názvy třeba družina, nebo jako historický spolky různě, ale že jako zrovna agentura Hector a věnujete se tomu. Áno, my sme ako mali, že názov je Hector, hej, to je ako taký, že trefný, keď niekde na tých historických akciách to úplne neznie dobre, keď hovorí agentúra Hector, lebo to sa spája s niečím, neviem, pracovná agentúra a tak ďalej. A na druhej strane my sa netáme tým, že sme komerční, že sa tým živíme, a to slovo agentúra k tomu podľa mňa patrí, takže ak je to nejaká akcia, tak nás píšu len Hector, hej, ale vo väčšine nás volajú agentúra Hector a my sa to ako nejako nehábime, pretože je to naša práca, čiže preto je to ako agentúra Hector a Hector ako trefný názov, my sme chceli niečo, čo je jednoslovné, čo je nejakým spôsobom spiaté s históriou, lebo od začiatku to malo byť agentúra, ktorá sa bude živiť históriou, eventami, vystúpeniami, ale iba s historickou tematikou. Nikdy sme nechceli robiť nič moderné, to znamená, nechceli sme robiť moderné firemky, koncerty, toto nás nezaujímalo. A vlastne Hector je akoby taká skratka, je to z anglického, že Historical Events, Contemporary and Thematic Occasion a Reenactment. To znamená, že to historické podujatia, tematické akcie a rekonštrukcia, ktorú sme si stále nechali, pretože aj ten turné, keď robíme, tak sa ho snažíme robiť tak, aby vyzeral super. Co je vlastně hlavní náplní teda té agentury Hector? Co přesně děláte nejčastěji, třeba by se dalo říct? Áno, my máme akoby také dva piliere, ktoré sa vybudovali. V podstate fungujeme od roku 2012 ako profesionálna agentúra. Do roku 2019 to boli hlavne vystúpenia, to znamená, robíme celé programy na kľúč, dáme tomu festival ako tento, si nás objedná a my mu vytvoríme celý program na kľúč. To znamená, že akoby to mesto alebo obec
Myslím, že v tom prípade tak nie je, ale zväčša, keď to organizuje mesta alebo obec, tak komunikuje iba s jedným dodávateľom, to sme my, a my mu zoskladáme celý program. Samozrejme z najväčšej časti našich interných ľudí a potom dodávame ešte ďalšie ostatné skupiny. Čiže je to pre tých ľudí, pre to mesto je to fajn, že majú jedného človeka, s ktorým sa bavia a vlastne ten program im dáme na kľúč, ale potom chodíme na akcie ako sem s veľkými programami, rytierský turnaj na koňoch, živý šach, šermiarske vystúpenia. Čiže to bolo akoby veľké gro do roku 2019, kde sa nám podarilo potom dostať k filmu a k reklame. A tam sme začali, to nás akoby cez koronu zachránilo, že sme začali robiť rekvizity a postupne sa to vyvíjalo ďalších vecí, to znamená, teraz robíme rekvizity a stavby pre film a reklamu, potom postupne samozrejme kaskaderské veci, fencing, a posledné 3 roky sa ešte venujeme aj špeciálnym efektom SFX, to znamená, sú to špeciálne efekty, ktoré sa robia pri filme a reklame na place, nie postprodukčne. To znamená, že keď niečo niekde dymí, horí, vybuchuje, fúka, prší, tak to sú vlastne špeciálne efekty, ktoré robíme my na tom place. A sneží, presne tak, ďakujem. Kolega Sneží. Kolega Snežík. Takže toto sú akoby taký ten druhý pilier a máme to od roku 2020, cez tú koronu sa to dalo tak 50/50. Čiže 50% našej práce sú historické eventy vystupovania a 50% sú služby pre film a reklamu. Je to, tady zaznělo, že vlastně působíte teď i u toho filmu a v těch reklamách. Jak je to náročné třeba oproti tomu vystupování prostě před živým publikem a před těma kamerama, jestli ty produkce mají třeba nějaký jako šílenější nároky, než vy jste vlastně schopní třeba jako zařídit, nebo dokážete všechno? Nie, dokážeme. My si hovoríme, že sme priemerne multitalentovaní, že ono na Slovensku není tá filmová práca taká, že by sme sa dokázali venovať iba jednej veci a s ňou sa uživiť. To nejde, že by sme museli zabrnúť, aj snažíme sa, tak ako pri tých historických eventoch, že tomu zákazníkovi dávame celé portfólio, tak aj pri tom filmovom sa snažíme dávať tomu zákazníkovi celé portfólio tej produkcii, to znamená, že rekvizity, stavby, špeciálne sly, kaskadérov, fencerov a tam to končí, už ďalej nechceme ísť, lebo už to kapacitne nedávame, čiže svetla, kamery a tak ďalej, to už nie. A čo sa týka toho, že ako to je v porovnaní s historickými eventami, tak je to značne oveľa stresujúcejšie prostredie. Ja som prvýkrát vlastne, keď sme začali v roku 2019, tak prvýkrát som nespal v roku 2019 kvôli práci, čiže toto je akože veľmi je to náročne, čo sa týka stresu, pretože dáme tomu na reklamu, máte 2 týždne na prípravu a proste idete ráno, noc, non-stop, potom skončí reklama, tak toto hodíte za hlavu a ide ďalší projekt. Kdežto pri histórii to akoby stále vyvíjate, idete nové, tie predstavenia hráte dokola, opakujú sa, snažíte sa ich vylepšovať a zase nemáte kľúč, že pre nás nie je stresujúce sem prísť na akciu, lebo ideme sem z programu, ktorý vieme, všetci ho poznáme, tuto si to prejdeme, povieme si, odkiaľ do nástupy, odkiaľ sa odchádza, lebo publikum je zväčša vždycky na nejakej inej strane, čiže sú to malé detaily, ktoré si zladíme za 15 minút a dáme to vystúpenie 100% za mňa si myslím. A je to úplne akoby povie sa v čilu, kdežto pri tej reklame a pri tomto sú to naozaj že stresové veci, rýchle, intenzívne, ale zase je to úplne iný typ práce, ktorý nás takisto baví, čiže v tomto je to fajn. Ty už si taky zmínil několikrát toho kaskadéra. Jak to probíhá? Co to obnáší vlastně to kaskadérství? Tak jednak ono to vlastne vyplynulo celé z toho, že sme šermiari, hej, že sme fensteri a takisto pri tom musíš vedieť padať, musíš vedieť rôzne veci a samozrejme to kaskadérstvo sa ešte nabaluje. Čiže sú to veci, ktoré má ten film alebo tá produkcia má nejakú požiadavku, ktorú nás dá. My si to prejdeme v tíme, prípadne keď neviem, oslovíme ešte ďalších kolegov a pripravíme sa na ten jednotlivý výkon a potom zväčša na place. Pri tých menších produkciách sa to aj tak stále mení, pri tých väčších už je to točie do honte, to sa naozaj spraví. Ale má to nejaké predispozície, ktoré by sme sa tomu dostali vďaka tomu šermu. Hej, že máš nejakú pohybovú zdatnosť, máš nejakú pádovú zdatnosť a samozrejme je tam veľa ďalších vecí, horenie, pády z výšok a pády z koní a tak ďalej. Čiže je tam naozaj to portfólio je obrovské a tiež sami sme ešte nerobili všetko, ani to nedokážeme obsiahnuť, ale učíme sa stále každou novou vecou. Teraz točíme nový kriminálny seriál na Slovensku, kde robíme aj kaskošov, aj špeciálne efekty čiže tam sme sa strašne veľa opäť naučili, čiže je to neustály proces. A možno taká tá nevýhoda, keď si sa pýtal, že ako historické eventy, ako film, že v podstate pri tých šermiarských veciach a aj turnaji a rôznom, tak internet je toho plný, máš školy šermu, kde sa vieš prihlásiť, že vieš sa to akoby pomerne ľahko dostať tým informáciám vstupným. Kdežto pri špeciálnych efektoch, kaskadérskych veciach ti nikto moc nepovie, ako sa to robí. Čiže zväčša musíš ísť pokus omyl a musíš sa akoby učiť sám a sám získavaš tie skúsenosti. Napríklad robili sme výbuch auta pred pol rokom a to nemáš tak, že si to vyskúšaš doma na dvore, že nemáš taký dvor, kde si môžeš vybuchnúť auto a zároveň to musíš dať naplno na tom place. Čiže to sú také veci, ktoré proste tiež googlíme, hľadáme, skúšame pokus omyl, 3 pokusy, 4 pokusy, až kým dostaneme ten celok, ktorý potom môže ísť na ten plac.
Tam jako zeptám se samozřejmě, asi to provází i jako různý, nebo třeba jste fakt jako špička, a takže se žádný jako nešvary nestávají, ale už se stal nějaký, jak to říct, průšvih třeba na tom place? Ja musím teda zaklopat, že sa nám vyhýbajú tak ako v historickej sfére, tak aj v tej filmovej je všetko v pohode, akože mali sme snáď jednu pri vystúpení s koňmi, že Lansa vnikla vlastne kolegovi cez prilbu a troška mu rozrazila, ani nie oko, ale iba viečko. Bolo tam síce krvi, jak sa povie na Slovensku, jak z prasaťa, ale bolo to všetko safe, čiže to bolo jediný také vlastne zranenie, čo asi sme mali tam, a pri týchto kaskadérských veciach sa nám zatiaľ našťastie nič nestalo. A co třeba nejšílenějšího jste jako kaskadéři museli podstoupit třeba? Za tebe, nebo jestli je to všechno jako... Není to nič, tak my máme šťastne, že spolupracujeme ešte s inými kaskošmi, ktorí sú akoby takí freelanceri na voľnej nohe, jeden je tu aj dnes s nami. A ak sú tam nejaké ťažké veci, tak samozrejme si voláme aj ich, aj na učenie. A napríklad teraz sme trénovali, máme vlastnú firmu, kde máme budovu a všetko vo firme. A potrebovali sme do jednej reklamy, respektíve do jednej relácie nacvičiť pád zo strechy pre herca. Tak sme si postavili pre filmov krabice a skúšali sme páť proste z 5 metrov do krabíc. Čiže to bolo aj pre tých ostatných, ktorí sú naokolo v celku zaujímavé. Čiže to bolo také celkom zaujímavé. Kolega teraz robil, ktorý to s nami pád z bicykla s podstrelom dole kopcom, a to bol seriál, tie slovenské seriály sa točia strašne rýchlo, čiže nie je tam čas na skúšky, na prípravu, na nič. Takže v podstate išli jednu z najťažších vecí v ten deň. To bolo, že kolega, dobre, tu pôjdeš, tu padneš výborne, dobre, ideme si to ešte naskúšať. Nie, to už dáme, nemáme čas. Takže tam pointi o 2 sekundy skorej, našťastie to vyšlo na prvú perfektne, ale musel tam skoordinovať herec, musel skoordinovať on ako kaskadér, ktorý padal, ďalej tomu odpaľovač, ktorý mu odpaloval podstrelil, lebo on bol akoby zastrelený s brokovnicou, takže mu vyšli podstrely, musel spadnúť z kopca, skotulať sa dole, bolo to na 2 kamery, čiže kamerami to museli trafiť. Čiže pre mňa dosť náročná scéna na to, že sme to ešte na jednu skúšku a potom jedna ostru, hej. Čiže sú to takéto veci, no. Zeptám se ještě teda, kde vás lidi, diváci nebo kdokoliv, kde vás vlastně teda takhle můžou najít. Už tady padlo jakože nějaký jako slovenský seriály, ale třeba i co se týče těch reklam, tak když jako budeme konkrétní. Hej, ako čo sa týka reklam, tam sme začali za kamerou, čiže akoby nás konkrétne nevidia, ale vidia našu prácu. Neviem, či na Slovensku, teda či v Čechách to je známe, my máme, že Coop Jednota, je to taká sieť obchodov, ako neviem, Lidl napríklad, alebo také niečo, a tí majú všetky vlastne reklamy za posledných 5 rokov, ktoré sa natočili, tak všetky rekvizity, ktoré sa tam používajú, zvieratá a všetky stavby, ktoré sú tam postavené, tak je vlastne naša práca. Čiže to je asi taký náš najväčší klient a aj naše najväčšie portfólio, ktoré máme. Je to koncept, ktorý funguje už 15 rokov. Reklamný, to je akože v Európe nonsens, fenomén, že jeden reklamný koncept Bačo a Honelníka môže fungovať tak strašne dlho. A vlastne posledných 5 rokov všetká práca, ktorá je tam, aj čo sa týka špeciálnych efektov, ako povedal kolega, sneženie, a to všetko, to není tak, že tá reklama sa točí v zime, keď je sneh. Ten sneh je umelý a všetky tie veci, ktoré sú tam, sú robené priamo na placi tými špeciálnymi efektami, čiže tam všetká tá práca je naša. A možno či sa týka rozprávok, tak Zakliatá jaskyňa, to bola taká, ale to bola slovenská produkcia, neviem, či bola aj tu v Čechách, asi nie, tak tam vlastne tam máme aj našich jazdcov, aj našich kaskošov, zase rakúska produkcia ORF, bola 10-dielna séria o vzniku Rakúska, tá bola minulý rok na Vianoce v telke, tá dokonca vyhrala najlepšiu cenu za dokumentárny seriál roku 2023 v Rakúsku. Tam sme vlastne dodávali komplet kaskošov, komplet špeciálne efekty jazdcov, fensterov, celý set dressing, to znamená zariadenie, vlastná set designerka, všetko. Čiže to je taký veľký projekt, ktorý bol náš, ktorý sa dá pozrieť. V tých Čechách, neviem, tam toho nemáme moc, pretože vy tu máte dosť svojich vlastných firiem, ktoré sa zaoberajú rekvizitami, celý Barandov a všetko okolo toho, takže pre nás je ťažké sa sem nejak dostať, ani to vlastne nie je naša ambícia, lebo proste je to naozaj ťažké sa dostať do Čech a máme tu svoju prácu na Slovensku. My zase nemáme radi, keď prídu Češi na Slovensko nám robiť filmy a reklamy, takže takto sa rešpektujeme navzájem. Už jsme se o té agentuře bavili několikrát, ale ještě trošku se k ní vrátíme, protože mě překvapilo, kolik si řekl, že vlastně máte těch zaměstnanců nebo těch stálých, to si říkal, že je 7. Áno, je 7 fulltimerov, to znamená 7 chodíme každý deň do roboty, a tak jak keď niekto chodí na linku, tak my chodíme do firmy. A potom ta širší skupina, co s váma jezdí na různé akce, kolik teda jich je? To je 60 cirka ľudí, ktorí vlastne chodia s nami na zmluvy. Dajme tomu, keď sa pozriem, že dnes sme tu, myslím, že 12 do toho. Je nás tu 12, z toho vlastne fulltimery sme 2
a 10 ľudí sú akoby externí na zmluvu. Že sú to naši ľudia, ale nerobia u nás na klasickú pracovnú zmluvu, ale na zmluvu o dielo, o vykonaní diela a sú to vlastne, my ich voláme, že externisti. Stále sú to akoby naši ľudia, všetci sa, nie je to, že si objednám niekoho, ktorého som v živote nevidel a on príde, sú to naši ľudia, ale nie sú to interní zamestnanci, sú to vlastne akoby ľudia na umelecké zmluvy. Otázka, kterou má určitě každý šéf rád, ještě když ho poslouchají to jeho vlastně zaměstnanci nebo jeho kolegové. Jak je těžký s tolika lidma vycházet nebo řídit je? Spíš jako protože 60 lidí plus potom teda rozdělit na několik skupin, jak jsi říkal, a pořádat 2-3 akce současně třeba v jeden víkend. To musí být šílený, ne? Je to šílené. Niektoré, teraz napríklad máme tento víkend, že dve akcie, jedna je tu, z druhej kolega na Slovensku, čiže máme vonku cirka 40 ľudí tento víkend a ono je to akoby o tej príprave a ten tým, tí ľudia, to akoby gro, aj to, ktoré tu je dneska so mnou, tak sú ľudia, ktorí sú s nami skoro od začiatku celého projektu agentúry, čiže oni vedia, čo majú robiť, že vedia čo ako, tým, že tie vystúpenia sú zohraté, vieme, že si stačí, keď si toto prejdeme, povieme si a na začiatku my vieme, povieme s kolegom, že ty tam máš týchto. Ja to napríklad hovorím, že my sme tu 2 interní, kolega tam má 5 interných, lebo to má troška ťažšie. Je tam väčší festival, robíme tam vlastne presne celý program na kľúč, čiže má tam všetko, čiže on má akoby väčšiu časť interných zamestnancov, ktorí majú ešte lepší prehľad v tom fungovaní celom. A je to o tej príprave, že si povieme, že čo, ako, každý vie, čo má robiť. A funguje to tak, ale napríklad ideme za 3 týždne, máme 2 obrovské eventy, máme festival v Rumunsku v Oradeji a toto veľký festival vo Viedni, kde ideme so živým čachom. To znamená, že ja budem mať na jednom mieste 40 ľudí a kolega bude mať na druhom mieste 30 ľudí. To znamená, že sme 70 ľudí vonku a to už akoby masaker aj tých ľudí. Tam už bereme aj viacej extrémistov, ktorí s nami idú iba raz za čas. Hej, a tam už je to troška náročnejšie aj na tú prípravu, aj na tú koordináciu a na to všetko, lebo je to len o tom, že dajme tomu postavíme tábor a keď stávaš tábor s ľuďmi, ktorí ho vedia stavať, tak to trvá neviem hodinu, 2. Keď staviaš tábor s 30 ľuďmi, ale z toho 20 tón nevie, tak to trvá 4 hodiny. Hej, čiže aj toto je o tom, že my si musíme rozhodnúť ľudí, že aha, tak ty potrebuješ ľudí, ktorí vedia, ty potrebuješ, my to nazývame, že ruky, nie je to ako hanlivé, ale sú to ľudia, ktorí možno s nami často nechodia, ale vieme ich nejakým spôsobom do toho zapojiť. Zrovna tady na této akci se můžou diváci těšit na rytířský turnaj s koňmi. S koňmi. Jaký je rozdíl mezi běžným koněm a koněm, který vlastně je pro tyhle ty akce uspůsobený? Jak dlouho třeba trvá ho jako vycvičit? Hej. Tak tento turnaj to je akoby taká naša najväčšia šovka, ktorú máme. Ja ho aj najradšej predávam, keď to poviem tak komerčne, že ma to aj najviac baví, je to super. A tie koníky, ja to môžem povedať teraz za seba presne, že ja tu budem mať koňa, ktorý bol vo výcviku rok. My sme ho pred rokom kúpili, rok trénoval a vlastne pred 2 týždňami mal svoju premiéru. Čiže cirka rok to trvá, ale niekedy sa stane, že proste je prúser a už som mal aj koňa, ktorý išiel za týždeň. Hej, že môj starý koň mal problémy s chrbtom, bol za týždeň vystúpenie, mali sme kúpené už nového, ale nebol úplne pripravený, ale proste ideš a vtedy je dôležité, aby ten tým bol vyskladaný tak, že máš konie, ktoré ťa podržia, to znamená konie, ktoré sú s nami roky, vedia ten turnaj a potom ten jeden nový sa to vlastne učí popri nich. Hej, že tie konie sú takisto, že stádo, to znamená, že keď sú tam 4, z toho 3 to vedie, jeden to nevie, tak sa ako nejak tomu prispôsobí. My už medzi sebou navzájom si vieme pomôcť, že vidíš, že ten koň nejde, tak on ťa vyťahne ten rytier. Sú také už triky, ktoré možno tí ľudia nevidia, že čo sa to vlastne deje, ale vlastne je to pomôcka, kde si my navzájom aj pomáhame, rytieri aj tí kone si navzájom pomáhajú a zároveň sa to učia. Akože taký super proces je, tak ako bol teraz. To znamená, ten môj Španiel biely, na ktorom pôjdem, mal rok na to, čiže rok si trénoval, najskôr som si ho prejazdil, potom pod trénerom, ktorý je dnes s nami, sme trénovali pravidelne, potom začal robiť disciplíny, potom začal robiť ruchy, potom sme ho zobrali do sprievodu, kde boli menšie akoby ruchy a tak ďalej a potom išiel do prvého turnaja. Najskôr spravil taký tréningový turnaj, ale na ostro si to aj tak vyskúšaš vždycky až pred tými ľuďmi. Lebo my nemáme tú šancu akoby dať teraz 300 ľudí do publika, ktorí majú dážniky, slnečníky, foťáky, neviem čo všetko, mávajúce deti s vlajočkami, to proste ten kôň vie zažiť až tam na mieste. Čiže ideálně je rok, ale dá se to nuzovat za týždeň. No. Mě ještě k tomu zajímá taková podotázka. Platí to, že ten kůň se vždycky zvykne jenom na jednoho jezdce? Nebo... To tak není. To tak není. Akože je to ideálne, že toho koňa jazdí jeho jazdec. Hej? Je to prirodzené, že si na toho koňa zvyknutý, on je zvyknutý na teba, máte tú chémiu medzi sebou, viete, ale vieme si tie konie, keď je problém aj prestriedať, hej? Že je to v pohode. Ale ten kôň zväčša má takého, ja mám tento môj, keď sa ostane moja partnerka, tak si s ňou robí viacej bordel. Hej? Že je to aj o tom, aký je ten jazdec, ako vie toho koňa upratať, čo mu dovolilo pri kone, takže dovolíš mu kúsok, potom mu dovolíš kúsok, potom ešte kúsok a potom si odíde preč. Hej? Čiže je to aj o tom jazdcovi, že keď je výborný jazdec, tak je mu úplne jedno, na akého koňa si sadne, hej? Pokiaľ to není
blázon ten kôň a odjazdí ho úplne bez problému. Ale vždy to je prostě ideálne, keď jazdím ja svojho koňa, tak jazdím svojho. My nechceme divákům úplně prozrazovat, co všechno se tady má dít dneska, ale vystoupení může být spojeno i s nějakým příběhem. Stává se vám to často, že když někam jedete, někdo po vás něco takhle chce jako agenturu, že vám řekne, tady je nějaký příběh, podle toho se musíte řídit. Je to pro vás v pohodě, nebo spíš se to jedete, jste radši, když to můžete jet podle svýho? Nie, tak samozrejme, že najlepšie pro nás si to podľa svojho, hej, ale my si to aj tak vlastne ideme podľa svojho, akorát tam doladíme nejaké veci, ktoré ten organizátor chce. Napríklad tu je to o kráľovne a tak ďalej, o princezne alebo hrabienke, ako bola nazvaná, čiže my to vieme ako do tu nášho príbehu relatívne ľahko vsadiť. Sem tam sa musia niektorí rytier naučiť texty a tak, hej, čiže v tomto je to trocha komplikovanejšie, ale jasné, nemáme s tým problém vsadiť ten príbeh do toho. Keď robíme celé programy na kľúč, tak vždycky sa snažíme nájsť niečo z toho regiónu, čo do toho programu zasedíme, aby to bylo nějakým způsobem k tomu přizpůsobené. Jak už tady padlo, tak se věnujete spoustě historických akcí a festivalům, ale jedním z nich a možná pro nás i jako nejznámějším je rytířský festival Rottenstein. Popíšeš ho divákům a co se tam vlastně odehrává? Jasně, tak Rottenstein je akoby naša srdcovka, je to jeden vlastne jediný už iba komerčný festival, ktorý organizujeme na vlastné triko. To znamená, že my sme organizátor, ktorý to celé rieši, ktorý si tam zháňa sám peniaze a tak ďalej. A je to v podstate najväčší historický festival na Slovensku, ktorý funguje a taký aj najrozmanitejší. Máme tam tento rok, je to na hrade Červený kameň a mali sme tam tento rok 5 stageov rôznych. Mali sme šermiarsky stage, kde boli iba šermiarske vystúpenia. Mali sme celý veľký sokoliarsky dvor, kde boli sokoliarske vystúpenia. Mali sme hlavné kolbisko, kde boli vystúpenia s koňmi, či už náš turnaj, alebo mali sme takú crazy horse show z Rakúska. Na novo sme tam dali teraz literárny stan, to znamená, boli tam rôzne diskusie s autormi, ktorí píšu takú fantázii a historickú tematiku. A mali sme potom ešte detský stage, kde boli divadielka a kalkárske vystúpenia. Zase pre deti je to, neviem, či poznáte festival Pohoda na Slovensku. Je to, podľa mňa v Čechách to nie je úplne známe, ale je to slovenský najväčší taký rodinný festival, ale zameraný na hudbu. Čiže človek tam príde, má tam množstvo koncertov, je to naozaj obrovské a my nazývame ten náš Rottenstein, že je taká stredoveká pohoda. Že príde tam rodina, môže si tam pozrieť najrôznejšie programy, vlastne keď sa vie celý program, potrebuje na to 2 dní. A vie tam piknikovať s deťmi, vie tam zahrať atrakcie, vie si pozrieť turnaje. Minulý rok sme začali do toho pridávať aj veľkú bitku, kde sme zase využili niečo to naše filmové, to znamená, v bitke boli efekty, mali sme tam horenie, ohňové výbuchy, kanonové výbuchy, podstrely, čiže všetky tieto veci sa snažíme do toho zapojiť. A tam sme vlastne mali aj skupinu z Čiech, ktorá je tu, Ratenšvancov, čiže to je festival Rottenstein, no je to obrovská stredoveká pohoda. Co se týče vlastně, je to spolupráce více historických skupin, jak je vlastně náročná ta komunikace, jako, že vy na sebe jste zvyklí, ale když do toho se jako vlastně další tyhle ty skupiny, tak jak je to vlastně náročné se s nima sehrát, nebo tím, že děláte to samý vlastně, jestli je to vlastně si řeknete, jo, vím, jak to udělat. Nie, je to akoby 250 účinkujúcich, čiže je to dosť veľká masa. Akoby jednotlivé predstavenia, ktoré majú, má v zásade každý svoje, hej, čiže to vedia. Ale to, čo je náročné, je tá bitka dobová, kde vlastne oni dostanú dopredu scenár, aj tak si ho polovica neprečíta, ale my to máme spravené tak, že každá jednotka je nejaká skupina, ktorá má nejakú funkciu v tej bitke a vždycky večer pred festivalom máme generálku poradu, kde si zoberieme vlastne veliteľov tých jednotlivých skupín a každý z nich dostane ešte nášho veliteľa interného. To znamená, že každá tá skupina má nášho človeka, ktorý pozná scenár, vie, čo ide, vie im povedať, kedy idú a už potom si to velia tí jednotliví velitelia. Čiže takýmto spôsobom to snažíme zjednodušiť. My sme kedysi robili veľa bitiek, potom sme sa tomu začali brániť, lebo to bolo presne, tí sa byli moc, tí sa byli málo, tí sa chceli byť viac, tým sa to nepáčilo. Čiže sme sa na to vykašľali a minulý rok sme sa k tomu vrátili už zase s novými skúsenosťami a myslím, že to funguje fajn a s tými efektami je to veľmi zaujímavá podívaná pre tých ľudí. My víme, že se pohybujete nejen na Slovensku a po Čechách, ale i po zahraničí, jak si sám říkal, tak třeba ten rumunský festival. Kde všude se teda účastníte třeba pravidelně těch festivalů po cizině? A vlastně ta práce v tom zahraničí jako složitější, nebo je to prostě, že uděláme si to svoje, jak jsme zvyklí a to, že na nás mluví jiným jazykem, je prostě úplně v pohodě? Teda pohodě, tak my jsme relativně jazykovo zdatní, čiže jazdíme pravidelně Chorvátska.
tam to dávame, že v angličtine a prípadne naši heroldi sa snažia troška, tým, že to je podobný jazyk, tak tam dať nejaké tie prvky ich, ale napríklad v Chorvátsku chodíme na miesto, ktoré je veľmi turisticky znatné, to znamená celý ten festival ide v 4 jazykoch, keďže tam je hlavne návštevnosť turistov. V Rumunsku to dávame v angličtine, v Rakúsku to dávame celé v nemčine, v Čechách v slovenčine, a doma takisto v slovenčine, v Slovinsku ideme slovensko-anglicky, že oni sú akoby veľmi v tomto fajn. Myslím, že som vymenoval všetky. A v Polsku sme to dávali v angličtine tiež. Na konci každého rozhovoru tak máme malý prezent pro naše hosty, takže bychom ti rádi tady vlastně ještě předtím, než ho dostaneš, máme ještě otázku, nebo vlastně jestli máš nějaký vzkaz pro diváky, ať už tady, nebo i pro diváky u obrazovek a posluchače u sluchátek. Tak asi jediný, že história je fajn a treba chodiť na tie festivaly, treba ich živiť, aby ďalej mohli fungovať a aby tá história pokračovala ďalej. Tak to jsou krásná slova na závěr. My ti moc krát děkujeme i vám, divákům tady. Děkujeme. Takže teď už vlastně tím, že to je speciál, tak je i speciální speciální lahev. I se speciální taštičkou, protože pro tuto událost jsme trošku změnili i logo, jak je vidět, aby bylo více historické tady k tomuto. Počkej, my sme mali naše bývalé logo, my sme robili rebrand pred 3 rokmi a malo tam také háčko a presne malo tento tvar inak. Takže si sa trafili. Takže autorka tohoto nádherného díla sedí tady mezi námi, takže... Krásne, děkujeme. Takže ještě jednou děkujeme jak tobě, děkujeme i lidem. Pane, ještě než skončíte, má pro vás zprávy. Jak se říká, každý královský dvůr potřebuje vlastního šaška. Ale zase říká se, že každý šašek občas bývá i chytřejší než král a Prvna samozřejmě zastává tuto roli šaškovskou, takže doufáme, že budete dodržovat nadále. To je krásné, to jsme ani nečekali my, to nebylo v plánu vůbec, děkujeme moc krát, tak je vidět, že jsme místní šašci, ale... Někdo to dělat musí. Je to tak. A byl jeden nějaký citát, který už si nepamatuju, tak ho neřeknu. Jednou naposled děkujeme, Mistrík Holeček, Děkujeme. Agentura Hector. Děkujeme.